Býva, když ješ, tak tu jazdí, ale on mal toto Pajero a v Tisovci, čo zvykne býva, toto rally. Ne, ho tak, Maliak tiež. No ale jak tak pozerám, to ešte dobre, že ja chcem byť učiť pochopiť, či teda sa na takú maličku podľa tá... Čo chceš byť? Určite. Určite môžeš byť, ale... No čo, chlapci, užívate si to? Ty tam spíš? Ty tam spíš? Koľko kalórií som spal? Sa vrátime, bude povinné váženie. To je dobre na to. Na formu, ty čo? A tiež ja myslel Ľubo, že nejaké fľašky mi dáva. On mi tam dáva, mám čeky ešte z dronu mal, čo sa týka. No a teraz do terénu ti dal, to aby sa ti, neostalo, no. Mám ptašky celú expedíciu. No keď im doneseš štriepky, tak sa ti poďakujú. No. A to je pekný výhľad. Jo, to sú pekné, budú fotky. Poďte ich spravím. To musí byť parou na batáku. Vidí revy, poďme si batáku. Čo to musí byť medveď, veľké? Vysoká tu je, strašne, ale vysoké tu je. To vrajím, že musí byť parou tu po fuja. To áno. Teraz hátu, jeden aj Daniel Čák. Čo, tako si ticho, nebojí sa, hádam. Užijem asi jazdu. Pekne je tu, fakt. Ak ostanú otlačky hore na kapote, tak to bude oný. Od Matúša. Od Matúša. A nos. Zážitok je. Na hore takých pár fotiek. No ja vyložím veci a ideme. No. Odfotíš nás pri autu, bo... Nemá nikto. Koho? Pušku. Na vysokú. Guľovnicu. Nie, už mám cese. Čo, už máte odstraniť? Nie. Skrátime jeho utrpenie za to. Čo má tu? Ale dúfam, že mi nekáže skončiť na rozdražku napísať. Žiadne, nebudeš nič písať. My to budeme tlmočiť. Antenka, je? Eh?